Tak dnes si povieme, čo si opäť o modlitbe, o tom, ako bude naša modlitba vypočutá. A v novom zákone si, čo si povieme o Rosievačovi, veľmi známy príbeh. A v starom zákone si povieme niečo o Jákobovi. Takže ideme hneď teda na Žalm. Žalm 10 je možno na prvý pohľad úplne, by som povedal, že tak trochu negatívny. Lebo je to také vyliatie smutného srdca Davida, ale je tam niečo, čo mňa osobne veľmi oslovilo a síce taká tá jedna podmienka, kedy je naša modlitba vypočutá. Jedna vec, ktorú som si uvedomil pri tom, keď som ho čítal, je, že Boh si cení, keď pred ním vylejeme svoje srdce a keď k nemu pristupujeme z úprimnosti srdca. Ale pozor, veľmi dôležité je aby náš postoj nebol arogantný a aby náš postoj nebol nahnevaný. Ale má byť s plnou pokorou a má pristupovať k Bohu. A o tom je vlastne napísané aj v 17. verši, kde je napísané. Vypočúvaš túžbu pokorných, hospodin posilňuješ ich srdce a nakláňaš k ním svoje ucho. To je to, čo Boh robí pri tých, ktorí ku nemu volajú s pokorou. Áno, máme vyliať svoje srdce, ale pokorne a tým spôsobom, že nie arogantne, ale úprimne pred Bohom, pretože Boh vidí naše srdce a postoj nášho srdca. Taký postoj, ako mal David, bol skvelý postoj. Takže uh, toľko, čo sa týka modlitby. A teraz si povieme, čo si z Nového zákona. Najznámejší príbeh o Rosievačovi. Všetci ho poznáme, sú tam spomínané štyri druhy pôdy. Uh, Tri sú negatívne, jedna je pozitívna. Jedno je isté. Je treba dosiahnuť tú pozitívnu, je treba dosiahnuť úrodnú pôdu. Každá jedna pôda je stav srdca a tie tri ktoré sú negatívne s tými vieme pracovať a vieme dosiahnuť aby naše srdce bolo úrodnou pôdou som si ja ale vždy myslel bolo že keď už mám raz nejaký ten postoj môjho srdca pretože každá iná tá pôda je stav srdca a ja som bol toho názoru, že keď človek má nejaký stav srdca, takže je to nezmeniteľné, že to už je ako keby trvalý stav, ale to nie je pravda. Uh, Ježiš hovorí o tom postoji, alebo respektíve o tých pôdach preto, aby nám ukázal, že ak sa nachádzame na nejakom mieste, je možná zmena. S Bohom je možné všetko. To znamená, že v akomkoľvek stave je naše srdce, nevadí treba s tým niečo urobiť. Áno. Poznáme tie tie pôdy. Prvá je e, semeno zasiaté pri ceste ja som si uvedomil, že to je tvrdé srdce, že to je srdce, ktoré je udupané starostiami a kadejakým tým životom. A mnoho ľudí, práve neveriacich ľudí, je v takomto stave, pretože sú zotročení, sú v stave, kedy okolo nich lietajú dravé vtáky, čo sú samozrejme démoni a vydebávajú semeno, ktoré je zasievané do ich srdca. My to vieme zmeniť, pretože naše srdce sa vie stať úrodnou pôdou. Druhé srdce je skalnaté miesto, je to miesto, kde je kopec kamenia, kde nie je hlbokosti zeme, je to taká povrchnosť a toto je tiež stav srdca človeka vieme s tým niečo urobiť. Je to aj o našej práci, je to o tom, čo e, môžeme urobiť a môžeme urobiť napríklad, že nebudeme sa zaoberať starostiami, nebudeme sa zaoberať s vodom tohto sveta, nebudeme mať udusené alebo teda také udupané srdce, ale budeme mať srdce, ktoré bude otvorené voči Bohu a budeme príjmať Jeho slovo s radosťou a budeme ho zasievať až hlboko do nášho srdca, zaoberať sa slovom veľa a keď sa nebudeme budeme zaoberať veľa, prinesie úrodu 30, 60, 100 násobne. A to je cieľ. A teraz si povieme niečo zo starého zákona. V starom zákone je spomínaný príbeh o Jakobovi, ktorý bol v Beteli. A jedna vec, ktorá je tam pre mňa veľmi zaujímavá, za prvé, že teda ich viacej tých vecí, za prvé, že Boh zmenil Jakobovi meno. Zmenil ho na Izrael, keď mu ukazuje, že aký má s jeho životom plán. Veľmi dôležitá vec, čo mňa sa veľmi dotkla, bolo, že opäť sa mu zjavuje ako Boh, ktorý je všemohúci. V originále je napísané, že El Shaddai. A viete, že už predtým sa Boh zjavil takto Abrahamovi v 17. kapitole 1. Možičovej. Tam je napísané, že Boh sa predstavil Abrahamovi ako ten, ktorý je El Shaddai. A tu sa opäť zjavuje Jakobovi a hovorí mu, ja som El Shaddai. Som silný Boh, všemohúci alebo Boh, ktorý je viac než dostatočný. A to by som chcel zdôrazniť. Keď Boh nám dáva nejakú víziu a plán, tak nám dáva všetky schopnosti na to, aby sme ho naplnili, pretože On je El Shaddai. On je silný Boh, všemohúci. Jakubovi dal úlohu ploca a množ sa, čo je veľký plán, naplniť Zem. A on to aj naplnil. Naplnil to tak, že mal 12 synov, 12 pokolení Izraela a zaludnil, uh, zaludnil Zem a naplnil Boží plán, uh, ktorý mu Boh dal. Takže to vieme urobiť aj my, vieme získať Boží plán, keď sa s Bohom stretneme a potom Boh nám dá aj silu všetko urobiť podľa toho jeho plánu. Takže spravme to.